Takže čaute ľudia, dneska si dáme menší vlog z Košíc. Pôjdem tam na 3 dní. Prvý deň pôjdem len na aute s Filipom a Samkom a potom idem spinkať do babky, takže to bude pík. Tak asi sa vidíme tam. Čauko. Takže už čakám na nich, kým po mňa prídu a ideme si pre Košice. Teraz má už 8. Takže ľudia, už sme v Košiciach, aktuálne na Drabke a ideme si niečo dať fajnové tu s Filipom. Dal som si tu nejaké fajné tričky, tú účku. A teraz ideme s takým random typkom, ujkom. Ideme na Hornbach Pump Track, takže tu bude pixelkov. Takže vidíme sa tam, čauko. Potvrdil to. Áno. Chalani, tento pičus tam, zo mne. Tento kokot zo Svidníka, čakaj, ty si fakt. Tento pičus zo Svidníka, to je skurvený kokot, co to Lukáš? Ten by si mal vystúpiť, ale solidne. Pán Rušňovač. Vystup si! Vystup si! Livia je kurva. To mi pošleš potom. Ty si vystup! To mi pošleš. Teraz ide zajebať do typu film. Celkom Svidník. Takže ľudia, bol som na tom Hornbachu, dal som tam také dobré tričky, fajnové. Teraz zemská pečka, ale som tam nič natočil, pretože nestíhali sme a tak ideme už domov. A tak vidíme sa zajtra. Čauko. Takže ľudia, je druhý deň, som zase v Košiciach, mám skúter a idem na krápečko niečo, idem sa jazdiť, lebo včera som tam vôbec niečo porazil skoro, takže idem tam teraz, tak sa vidíme tam, čauko.
Takže čaute ľudia, dneska je tu už posledný deň z Košic a teraz som bol v Džambarene, som si tam dal nejaké srandičky fenové. To nebolo, ale som rozbitý úplne a tak teraz si idem ešte trošku zajazdiť na Pamterek tu za Hornbachom, takže tam by som niečo ešte chcel dať a potom možno ešte ku večeru pojem ešte na ku kultúru sa pozrieť, či tam ešte vôbec čo je. Tak ako, tak vidíme sa na Pamtereku, čaute. Už som doma z Košic. Na tom Pamtereku som si dal ešte len také trička, ja som išiel rovno domov, preto som sa už neozval až teraz, takže z Košice bol celkom pekný tripik som si dal, veľa tričkov nových som dal, dobrých. A tak dúfam, že sa vám videjko páčilo, dajte like, odber zvonček, dajme sa do nového videjka, takže zatiaľ čauko.